Ízia joj. Pije menej alkoholu, zašívali mu prst a zhodil niekoľko kilogramov. Tak toto je v skratke život sympatického herca Ľubomíra Pavloviča, ktorý aktuálne opäť nakrúca komediálny seriál Deluxe. Menej hereckej práce kvôli pandémii znamenalo pre Ľuba Pavloviča viac fyzickej práce okolo domu. To, čo som 20 rokov od postavenia domu neurobil, kúsok z toho sa mi podarilo urobiť. Tak, aby sme len nechodili okolo horúcej kaše. Čo ste urobili? Tak podarilo sa mi konečne ponatierať pod strechou pod hlavy. Chodník som vybetonoval, respektíve dlaždiť sa mi obdlažil. Tiež vlastnými rukami? Vlastnými rukami, áno. Ja vás niekedy zoberiem ku mne domov, dobre? Keď tam nikto nebude. A ja vám poukazujem všetko, čo som porobil a potom vám urobím, čo som ešte neurobil. Žarty ale bokom. Herec, ktorý aktuálne nakrúca nové časti seriálu Deluxe, sa aj poriadne pri práci zranil. Pri tej príležitosti som si trošku aj podpierajú na cirkulárke maliček, museli mi to zašívať, mal som tam asi 5 stiehov, no a už sa to nejako lepší, musím si to takto krčiť, aj boli to, ale musím to cvičiť. Nadbytočné kilá zhodil nie len vďaka práci okolo domu, ale aj cvičením. Snažím sa bicyklovať, snažím sa trošku cvičiť, snažím sa chodiť často. Otec troch dcer si zároveň povedal, že sa nebude prejedať. Ja som aj upravil trošku stravu, menej pijem. To pomáha? Tak nenaberá človek toľko kalórií, ale ktoré potom zbytočne nevie, kde ako minúť. Ale vidím, že tu máte aj hrozienko, takže naozaj taká zdravá strava. To tu niekto doniesol, ale už som mu z toho obzeral. Erika Barkolová.